Dobrý deň vážení, vítam vás u ďalšieho videa a toto je video Minecraft. Hráme to na Xboxe, preto sa to tak posúva, ale môžeme začať. Takže dáme toto a dáme si nový svet. Bude sa volať... No. Tak počkáme a dáme si Create New World. Loading server. Takže chvíľku počkáme. Takže už sme sa spawnuli. Aký máme skin? Takýto. Dobrý deň. Čoko. Takže vítam vás u prvého Let's Playa, teda druhého, ale prvého z Minecraftu a hráme survival. Dobre. Aha, takto. Tak. A ideme si nájsť nejakú ovcu. Aha, tu je ovca. A prasa. Najprv prasa. Neutekaj ty, vlasatý. Kde je? Kde je? To je. Ňa. Počkaj. Kam ideš? Poď sem do mojich dlaní. Poď, teraz poslednú ranu. Potrebujem braň. Dobre, takže zoberieme si drievko. Si zoberieme drevo. Už máme dve. Tak viac, 4 už máme. Super. Poďme si ich zobrať. Tak máme 5. A teraz si idem zobrať tú ovcu. Super, dve ovce. Koľko na vlnu treba? Počkaj, 2, či 3? 3. Počkaj, no tak... Ovca po cene. Zabijeme ťa, keď nechcem. Kde si ovečka? Neutekaj! Neutekaj! Kde? Tu je. Už mám iba jednu ovcu. Po chvíľky sa nám podarilo získať dve vlny. Takže máme v inventári. Inak z toho prasaťa sme nedostali nič, lebo sme ho ani nestihli zabiť. Tatko! Kam ideš? Kde? Myslím, že by sme si mohli urobiť dom. Jo? No, je to sa ťažko vláda. Ja mám to prvýkrát na Xboxe, ale tak je to celkom dosť ťažké, keď ste vo vode a zabijať. Ne, tá vlna mi spadla. Tak ja na to kašľujem. Ideme ďalej. Hop. Hop. Dáme si trošku dreva, ešte si zoberieme. Jedna surovina nám asi bude stačiť. Super, už nemáme ďalšie drevo. No ale dáme si počkať, ako sa to robí. Jú, takto. Dáme si. Výborné, super. Teraz si urobíme crafting. Musíme si urobiť paličky. A čistku potom. Rebrík nám bude na nič. Počkať, prečo ešte zbraň sa nedá? Aha, a môžem zbraň. Tak počkať. Aha, tu, dobre. Takže, tu je meč, takže meč najprv. A ešte krompáč. To je hlavne. Vyčím to týmto tu. Máme tu krásny inventár však. A dostali sme crafting. Aj keď som... Tak a teraz nám treba nájsť ešte poslednú ovečku, aby sme mali čo, na čom spať. Púca! Super! Ako na zavolanie. Jo! To je super pes! Keby som tak mal koho. Á, prasa. Že by na ňu pôjde? Nepôjde. Škoda. Ó, dve prasata! Počkaj, čo tam je? Nič dobré. Myslím, že by sme si mohli ísť urobiť dom. Prasa, nezhadzuj ma. I keď máme málo toho, no tak si ešte dáme drevo trochu. Dobre. A nám tu kurátko chodí, čo chce? Kurátko. Nevykopal som dve dreva? To je jedno. Tak už iba posledné drevo. Ale toto už je druhý strom, preto máme 10. Takže si spravíme ďalšie drevko. Super. A myslím, že si môžeme urobiť
Tomček, akurát máme plný stak. Tak spravím si ho niekde tu. Takže, no. Takto, pekne, krásne. Hop, hop. Tu niekde budú dvere. Tu budú dvere. Vidíš, ešte dvere si musím vyrobiť. Tak, budem ešte drevo naťažiť. Taký malý zatiaľ. Netreba mi väčší. Výborné. A nemám, oh, mám okna, ale nemám pec. Kameň. Ťažíme. Výborne. Kamene hlavne potrebujeme. Hopa, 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 hopla. Musím si potom ešte urobiť cestu hore. Dobre, tak myslím, že to bude stačiť. Tak vykopám toto, ešte toto, ešte toto a toto. Keď to som nemusel, ešte tento si zabereme. Tak, super, toto už môžeme aj týmto. Ešte tento a tento. A kde máme dom? Zabugoval. Ale... Výborné. Koľko máme dreva? Nie dreva. No, dreva máme dosť. Á! Drevo, poďte. Takže, toto budem... Poďme sem. Dáme si tu, položíme si tu crafting. Nie, už je noc. Za chvíľu cítia už máme. Spravíme si piecku. A... dobre, ideme vypáliť sklo. Máme... Sem. A tak. O nie. Najprv si musím spraviť celý dom. O nie. Dobre, rýchlo sa vyspím. Takže tam postiel, hop. Ne! Nemôžem spať. O, dobre, idem. Tak. Výborne. Urobíme si taký mini domček. Netreba ho veľký, na čo. Aj tak mu nebudeme dlho. Tak, výborne. Čo to búchlo? Urobíme si tuto, dáme pár drievka a urobíme. No. Dobre, už mal som to naopak, dobre, už to pôjde. Čakáme na spasenie. A ešte... Ne! Ešte jedno aspoň. Drevo! Drevo! A to je jedno. Tak tam bude sklo. Ale musím si znaťažiť ďalšie drevo. Máme prvé sklo, no to je nádhera. A zatiaľ, keď sa mi to tu bude vypalovať, ja si pôjdem naťažiť ešte drevo. Po pár minútach neskôr. Takže už máme celkom... A už máme 7! To je výborné, bol som si už aj naťažil drevo. Super, tak 8 skla. Toto je drevo? Asi je. Dobre. Áno, je to drevo, ja som si myslel, že to je hlina. Tak, ale to si môže zmýliť drevo s hlinou. Iba Mr. Matík. O nie, nevadí. A tak, ping, pong. Dvere musím spraviť, takže na to si nechám ešte drevo. Prenasledujeme vlčka. Tu je vlčko. Ideme preč. No málo hangrbanov! Tak máme 3 skla a 32 dreva, takže ešte potrebujeme drevo. Hop. Samozrejme ešte potrebujeme dosť dreva, aby sme mohli urobiť dalej. A toto môžem nechať vlastne. Ešte jedno poschodie, ale nie domové, ale aby som mal väčšie miesto na hlavu. No a teraz si musíme ísť zase zobrať drevo, lebo nám sa minulo. Dobre, máme už drevo, teraz si
sme mali viac a máme 24, to akurát. Zase nič. To nič, myslím, že na prvý let's play, keď dorobím strechu, myslím, že by to aj stačilo. Keď mi vyjde drevo, čo mi ja samozrejme nevyjde. Takže myslím, že na prvú epizódku to nebolo zlé. Tak, čaute!